OK. No, toto video by som akože venoval takých mojich najlepších kníh, akože čo som čítal. Akože, ja mám síce akože, mám 200 kníh, akože cez 200 už budem mať za chvíľu budem mať cez 200. Ešte nemám 200, ale za chvíľu budem mať cez 200, ale to je jedno. Ale není sú tam všetky knihy, nečítal som všetko. Napríklad teraz som si našiel nejaké knihy, ktoré som akože videl v komentároch, že na jednu knihu a hovorím si, že no dobre, no tak si to prečítam, že keďže to je lepšie, tak si to prečítam, uvidíme, že čo to bude. Možno, že to bude hnusné, možno, že to bude akože toto akože má byť lepšie, alebo však to je rovnaké. No, začnem, hej. Ja by som začal akože tu od horálneho police, hej. Odkaz dračích riazcov, hej. Odkaz dračích riazcov je Eragon. V podstate videli ste film. Takže to je odkaz dračích jazdcov, ale toto som čítal ešte vôbec si akože absolútne, možno, že si nepamätám, ale no, tak určite si Eragona budem pamätať, keďže som videl film, tak si mi to takže wow, však toto tam vlastne ani nebolo. Ale akože z tých odkaz dračích jazdcov to sú 4 diele, najlepší je asi Inheritance, kde sa pokusil. No, v podstate tam ide o to, že celú dobu v tých kníh, čož ste si mysleli, že akože bude trojka posledná, tak nie, trojka nebola posledná, bola štvorka, Inheritance sa to volá, to je posledný diel a to je vlastne o tom, ako konečne Eragon v podstate porazí zlého vládcu Garbatorixa. Ako keď to nevyslovujem správne, tak je to zlé. Ja som sa na to tešil a bola to akože fakt, že zožraná kniha a nevedel som sa na to nabažiť. Proste, bolo to proste husté a ale je tu veľké ale. Ja som to čítal už dávno, takže ja si to moc nepamätám, ale v podstate ja si nepamätám vôbec niečo také, že sú tam nedokončené veci. Na určitých knihkupectvách som čítal akože recenzie a tie recenzie, že to nebolo dokončené, to je nedokončené dielo, to každý, že čo sa stalo s ním a každý chce to vedieť a tak. Ale ja si myslím, že tento spisovateľ nie je taký akože, že by niečo nedorobil. On si skôr necháva niektoré príbehy pre seba. Ja si myslím, že aj keď to robil, tak ešte dorobil jednu knihu, vlastne Poutník, čarodejnica, červ. Dobre, tak to ešte urobil, ale to sú také, že z tých príbehov zostane niečo a vy to musíte dokončiť. Ako napríklad v tom Poutníkovi, tam je spomenutý Murtag, kde osobitne robil ďalšiu knihu. O Murtagovi si povieme potom, hej. To som teraz prečítal, že to je rok 2025. Takže v tej knihe dal niektoré príbehy, ktoré mu zostali, tak ich dal dokopy a urobil zase nejakú knihu. Čož nie je ani po slovensky. Samozrejme, že nie je po slovensky, prečo by to niekto prekladal do slovenčiny. Inheritance je najlepšia kniha zo všetkých štyroch, lebo tam všetko ukončuje. No, podľa mňa. Podľa kritikov to neukončuje, sú tam otvorené veci, ktoré proste sú otvorené, ale ja si myslím, že nie je to ten typ spisovateľa, že na to bude srať. Že bude pokračovať určite, nejako sa vráti k tomu a zase si niečo napíše o tom, aby to pokračovalo. Murtag je taký, že tiež tam je také, že je možné, že to bude pokračovať. Takže to je k tomuto Inheritance, hej. Pre mňa to je najlepšia kniha, pretože to tam všetko končí a konečne to tam je a také, že už som to bol viete mi, koľko mi trval to sú také všetky, že tie tri sú tu, hej. A Eldes, viete koľko mi trval, akože
nehambím sa povedať, že mi to trvalo 4 roky, ktoré by som prečítal akože 20 kníh. Neviem, prečo som sa na tom Eldeste tak zadrhol, ale je to 2 v podstate a zadrhol som sa na tom, neviem prečo. Ďalšia kniha je Budúcnosť. To je moja asi najlepšia kniha. Moja. Nie je to akože najlepšia. Je to medzi tých, zaradili to medzi tých lepších kníh. Prečo je to lepšie? No lebo mne sa to páči, pretože mne sa páčia také natiahnuté knihy. Prečo sa ťahajú? Toto má ten problém. Väčšinou ľudia sa stretnú s takým, že prečo sa tam naťahujú, prečo tam píšu o niečom, čo v podstate nemá s príbehom nič spoločné a je to natiahnuté na 20 strán. Dobre, na nejaký odsek alebo niečo také. Toto je pravý Glukovský. Takto má písať Glukovský. A nie metra ale však metro, dobre. Dá sa to metro, ale keď urobíte metro, urobíte potom toto, čož je úplne že brutálne, je to tam všetko opísané, čo tam je o budúcnosti, aké sú tam veľké veže a neviem čo ešte. A je to perfektne opísané a také úplne že husté, áno, je tam aj znásilnenie, je tam aj sex, je tam aj všetky možné veci, akože je to sci-fina, aby ste volili, že je to sci-fina, hej. Nie je to nejaká taká akože vec, ktorá je to sci-fina. Z tej budúcnosti je názvu, akože to vidíte, že to je proste, že budúcnosť. A je to brutálna budúcnosť. To si musíte prečítať, akože ja vám to odporúčam, ale zasa by som sa zastavil nad takým, že nechoďte zasa do knihkupectva, ide si kúpiť budúcnosť. Pretože niekto povie, že prečo to je také rozťahané. Prečo tam opisuje niečo, čo tam nemá opisovať. A prečo to je také dlhé? Keby sa tam vyhádzali tie nepotrebné veci, tak by to bolo krátke. Prečo by som mal vyhádzovať niečo, čo dobre napíšem? On to dobre napísal. Prečo by to mal vyhádzovať? Veď tie omáčky okolo toho sú najlepšie. To mne sa to tak páči, keď napíšete takýto odsek a je tam akože a ja sa nad tým tak pozastavím, že bože, ja keby som takto písal, tak by som asi napísal 350 000 kníh. Lebo ty kokos, tak písať, to sa nedá. A toto v podstate iba raz urobil. Vrátil sa potom Glukovský sa vrátil k, jak sa to volá, stanovište. Áno, napísal stanovište, ale to sa vrátil do metra. Zase sa vrátil do apokalypsy. A neviem, mňa to tam tak tlačí, že proste, že prečo sa tak degradoval zase z tohto na hento. Toto je pekné. To vám akože odporúčam. Sú tam veľmi super husté veci, ale je to násilné. Ale sú tam pekné veci. Ale je to násilné, fakt, že akože násilné, sú tam násilné veci a možno, že od začiatku do polovice vás to bude nudiť a nemôžete to prečítať, lebo to je proste tak, že husto napísané, že to sa nedá čítať, je to nadlho. Ja som to čítal, ja som bol v úraze, ale ja neviem, no, niektorí si myslia, že sa to nedá. Čož vám poviem ďalšiu knihu. Viete, čo je toto? Áno, Herbert Duna. Popiči kniha, ale ja mám najradšej Deti Duny. Deti Duny je akože ďalšia taká v kritikoch, ďalšia taká, že je to nudné, je to moc politické, ešte mi povedia, že to je moc politické, čo som sa asi akože nad tým pozastavoval, že je tam vlastne politika, ale však vlastne je tam politika, ale pretože ten spisovateľ sa vlastne, on bol taký politický naladený človek, hej, ale akože nerobil politika, ale bol to, ako on niečo písal pre politikoch, nejaké vyhlásenie, alebo neviem čo. To tam je cítiť v celej etape Duny, hej, je ich 9, hej, pardon, 9 nie, 8,
A Deti Duny sú najlepšie. Pre mňa sú Deti Duny najlepšie. Je to pokračovanie vlastne Paulových detí, hej. Tak to vám poviem. Videli ste film? Teraz je nový film a strašne frčí tá kniha, hej. Je to v podstate iba dvojdielny film, je iba o Dune. Jednej knihy. A je tam ešte jeden seriál, ktorý je vlastne pred Dunou, že vraj. A 8 častí je veľa častí a veľa peňazí za to, teda vyvalíte. Ale mne sa to strašne páči, aj keď sa mi nepáčia tie ostatné diely, že sú dlhé. Ale mne sa to páči, pretože sú dlhé, pretože sa to ťažko číta. Pretože máte úplne, že to je úplne... Keď prečítate ten nejaký odsek a hovoríte, že do puše musím sa vrátiť, lebo však to bolo čo? To bolo tak veľa informácií, že to sa nedá. A to je božská kniha. Božský imperátor. To bola 3. 4. Toto je 3. Ale hovoria, že to je moc až politický a že do polovice, od začiatku do polovice sa tam nič nedie. No ja neviem. Asi nečítam dobre. Nič. Mne sa páčia, keď sú knihy natiahnuté a že sú tam omáčky okolo toho. Niekedy to akože není dobré. Niekedy to není dobré. Napríklad mne sa ťažko číta Sapkowski, ale teraz keď som čítal Sapkowského Zaklinača, Ráz cesty krkavcov. Áno, to som čítal. Áno, dám nejakú takú zbežnú recenziu, hej, takú krátku, možno dlhú, možno krátku, ale prirovnám to skôr nie Zlaseniaču, ale skôr Lucická trilógia, áno. K tomu to prirovnám, pretože mne to tak aj pripomína. On už má taký si vytvoril asi po tých kníh všetkých, čo napísal, tak si vytvoril inakší štýl, alebo mohol taký svoj štýl. A preto to tak ťažko číta, ale táto posledná kniha to bolo ako meda papier, 2 dní mi to trvalo. A ešte mám jednu knihu, ale teraz neviem ktorú. Áno, je to Pán prstenov, Tolkien. To je super, áno, je to super. Ale jedna chyba je, že ja nemám. Nie, že nemám rád Pána prstenov. Mám to, čítam všetky ostatné veci, ktoré vlastne ani nepoznáte možno. Sú aj seriály, ja neviem čo ešte. Ale ja mám najradšej Silmarillion. Lebo tam to všetko začne. Áno, tam to všetko začne, ale táto kniha je úvod. Ako keď urobíte nejaký obsah, taký skrátený, taký nie predĺžený, ale skrátený obsah. Ale tam je akože 1. vek, 2. vek, 3. vek. OK. Toto boli akože moje najlepšie knihy. Čože sa mi páčia, akože toto není... Toto v recenziách neviem ani ako dopadá, ale mne sa to najviac ľúbi, lebo proste je tam všetko začiatok, tam je úplne všetkého, čo tam môže byť. Maličko, že poviem, že akože číta sa to ťažko, ľahko. Toto by som asi neodporúčal. Možno, neviem. Pána prstenov to môžem odporučiť, Hobita môžem odporučiť, ale toto je také troška také, že moc veľa informácií, moc veľa vecí. To by boli akože prvé 4 knihy, ktoré akože sú najlepšie. Akože dobre sú spracované. Mne sa to páči, ale niektorým ľuďom sa to nepáči. A ja to neviem pochopiť. OK. Teraz som pred mesiacom alebo nejakom takto som ešte čítal zo pár kníh. Som prečítal zo pár kníh, akože sú tenké niektoré. Samozrejme, že musím čítať aj také časopisy. Ale to sú také, že klasiky a chcel by som sa o nich podeliť, i keď mám v hlave jednu knihu a hovorím si, že no neviem, čo o nej poviem, keďže tam bolo informácií. Je to taká maličká kniha a je tam informácií na hovado a vôbec neviem, čo spravil, lebo sú tam také mená, ktoré by som ani ktoré sa ani nedajú vysloviť. Takže som to prečítal a viem, že akože čo tam bolo a to je to hlavné, že viem, čo tam bolo a viem, ako to bolo akože v legende napísané, alebo ako by som to povedal. No, počkaj, však ja to, čo to tu hovorím, však to musí byť ďalšie video. Dobre, tak ďalšie video bude o recenzii nejakých kníh, hej? Nejakých.
Ja nepoviem akých. Nejakých. Už budete vedieť, že to bude Zaklinač. Určite. Dobre, pa.